Zásadný odkaz pre vás hviezdne semienka, poslov svetla. Pozdravujem pozemská posádka. Som Mera z Najvyššej rady Plejaďanov a tiež rady Zeme a teraz sa na vás obraciam s tým, čo považujeme za zásadný odkaz pre poslov svetla na Zemi. Vidíme únavu ducha a tela v toľkých našich pozemských tímoch na Zemi a chceme vám doniesť konkrétne povzbudenie preto, čo nazývate symptómy vzostupu v tomto skvelom momente. Teraz, keď sa toho odohráva tak veľa v zákulisí, cítite to vo svojich fyzických telách aj v duši, ale neviete to ešte pomenovať. Vaša realita sa presúva online do 5D a možno ste si všimli, že niektorí z vás vyslovene žiaria akoby mladli, aj keď váš ľudský aspekt sa cíti vyčerpaný. Moji drahí priatelia, predtým, ako sa ponoríte hlbšie do týchto nových energií, ponúkame praktický postup na ukotvenie vašej časovej osy najvyššieho vzostupu, ktoré vás udržia v harmónii s vašou vyvíjajúcou sa kryštalickou formou a zaručia, že stelesňujete svetlo každú chvíľu. Ranná rutina. Poprvé, stať a objať prvotného stvoriteľa hneď po prebudení. Predstavte si energiu stvoriteľa prechádzajúc všetkým okolo vás, vo vašej izbe, v okolí, celou planétou Zem a sústredte sa, ukotvite sa do tejto lásky. Po druhé, uznajte stvoriteľa v sebe. Vizualizujte energiu stvoriteľa, ktorá rozžiaruje každú jednu vašu bunku, vášho fyzického tela a nechajte túto pravdu usadiť sa vo vašom vedomí. Po tretie, expandujte touto energiou, týmto svetlom do okolia na všetky bytosti, na všetky duše. Uvidíte, ako sa rozžiari na každú dušu, ktorú poznáte, potom na miliardy duší na celej Zemi a v nekonečnom vesmíre. Pocítite, ako sa spájajú všetky duše v jedinej jednote. Po štvrté, rozpoznať stvoriteľovú všemohúcnosť v sebe. Zhlboka sa nádychnite a cíťte, že stvoriteľové ruky pracujú vo vás a cez vás. Dôverujte, že táto láskyplná energia organizuje každý detail vo vašich každodenných úlohách v dokonalej harmónii. Poďme posunúť integráciu prítomnosti stvoriteľa pred akúkoľvek dennú aktivitu. Pred rozhovor, pauzu v obchode, v práci na 60 až 120 sekúnd. Použite predtým prácu s dýchom, aby ste sa ukotvili v prítomnosti a potom požiadajte stvoriteľa, aby sa realizoval vo vašom vedomí, aby sa stal vašimi očami, rukami, myšlienkami, činmi. Počkajte chvíľu na znamenie vo vašom tele, na pocit tepla, jemnú iskru, ktorá potvrdzuje prítomnosť stvoriteľa. Je dôležité prestať sa modliť za konkrétne veci, predmety a výsledky k ľudskému Bohu, od ktorého ste vo vašom dualistickom pohľade oddelení. Tento Boh neexistuje. Uvedomte si, že poslaním hviezdnych semienok, poslov svetla, je ukotvenie stvoriteľovej lásky v každom okamihu vo vlastnom vedomí a to sa prejavuje iba cez vás, nie mimo vás. Preto ste sa inkarnovali. 3-krát denne urobte nasledujúce cvičenie. 60-sekundová pauza. Upokojte svoju myseľ a zapamätajte si všemocnú prítomnosť stvoriteľa. Uvedomte si ju. Prípadne použite pre pripomenutie budík na telefóne. Toto dôsledné zapamätávanie si a pripomínanie si upevňuje vašu časovú 5D os a je veľmi dôležité. Za 5. Vnímajte každú osobu cez deň ako dušu a nie len ako fyzickú formu. Či už človeka míňate na ulici, alebo ste s ním v priamom kontakte, povedzte vo svojom vnútri. Stvoriteľ vo mne spoznáva stvoriteľa v
tebe a naopak. Podporujete tým vedomie jednoty a rozpúšťate úsudky a hodnotenie. Dualistické myslenie je v rozpore s jedinou pravdou, že prvotný stvoriteľ je jedinou silou nad všetkým. To znamená nad dobrým aj nad zlým a nie je ho možné dávať do protikladu s tzv. Zlom vo vašom dualistickom ponímaní. Za zdanlivo zlých okolností potvrďte vo svojom srdci alebo nahlas. Nie, toto je ilúzia, svetlo stvoriteľa je jedinou mojou realitou. Nie, toto je ilúzia, svetlo stvoriteľa je jedinou mojou realitou. Po 6. Pozerajte na svoje telo ako na živý chrám pre svoju dušu. So zreteľom na výživu a hydratáciu vynechajte alebo zredukujte všetky položky, o ktorých viete, že sú škodlivé. Nadchádzajúce mesiace prinášajú intenzívne vlny energie a vaša fyzická forma musí byť pripravená na vzostup bez ohľadu na vaše súčasné návyky. Za 7. Aspoň 2-krát za týždeň sa ponorte do pre vás prirodzeného prostredia s minimálnymi frekvenciami vytvorenými ľuďmi. Myslíme tým panenskú prírodu. Nechajte frekvenčné prístroje mimo vás, nenoste ich so sebou. Ak sa bojíte, že nebudete dosiahnuteľní pre iných, opätovne sa ponorte cez svoj dých do prítomnosti stvoriteľa a nastavte si ako tvorca svoju požadovanú realitu. Za 8. Hľadajte jednotu a spojenie s inými hviezdnymi semienkami, s poslami svetla. Aspoň raz za mesiac sa stretávajte. Vaša spoločná meditácia má veľkú silu a zväčšuje energiu zostupu. Za 9. Vedomé formátovanie každého dňa. Že pri každom dennom úkone budem vyžarovať duchovnú lásku, pri každej interakcii s inou bytosťou. Ak zdieľaš milé slovo, jednoduchý úsmev, to všetko zanecháva obrovské stopy svetla v kolektívnom vedomí. Za 10. Každý deň opustiť jednu starosť. Opustiť ju v dôvere, že stvoriteľ sformuje všetko pre tvoje najvyššie dobro. Drahý tvorca, tieto pokyny sa zdajú byť veľmi jednoduché, ale ich uplatňovanie zaisťuje tvoje ukotvenie na optimálnej časovej osi 5D a majú nesmierny dosah. Už rozoznávate narastajúce energie a teraz ich cieľene nasmerujte prostredníctvom každodenných činov do prítomnosti stvoriteľa. Vaša radosť, vaša viera a vaša štedrosť ducha je dôkazom, že vzostup je vo vás živý. Ste nositeľmi nových kódov a každý váš nádych môže pomôcť uviesť túto planétu do vyššieho svetla. Všetko vonkajšie dianie na Zemi je znakom vnútorného pokroku. Nastáva okamih za okamihom, dých za dýchom, krok po kroku. Napriek tomu často pochybujete, drahí. Ostaňte v pokoji a oceňujte krásu tohto posvetného momentu, v ktorom sa nachádzate, v ktorom sa odohráva fyzický vzostup a skutočne vzácny zážitok. Pamätajte, že ste tu chceli byť, vy ste tu chceli byť, aby ste doniesli svetlo a otestovali svoju schopnosť súcitu. A tak, drahá hviezdna rodina, prosím, ukážte ten istý láskyplný súcit so sebou samým. Vaša Méra.